všetkých ústnych alebo písomných prihlášok s tým, že hlasovať samozrejme budeme až na 11. hodine o všetkých protokolných bodov vrátane tajnej voľby predsedu NKU. Je všeobecný súhlas? Nie je, prosím, prezentujme sa a hlasujeme o tom, že dnes budeme hlasovať až do prerokovania všetkých vystúpení ústne alebo písomne prihlásených k tomuto bodu. Prítomných 136 poslancov zahlasovalo 82, proti boli 49, zdržali sa dvaja, nehlasovali traja, tento návrh sme schválili. Môžeme teda pani poslankyne pokračovať v našom vystúpení. Vážený pán predseda, chcel by som vám pripomenúť váš verejný prístup, keby ste predsedy z funkcie vám verejný prístup, že žiadne rokovanie počas toho, kedy budete predseda Národnej rady, nebude prebiehať v noci a všetky budú prebiehať v riadnom dennom čase. Ak sa má rozhodne po 19. rokoval na neskôr 21. hodiny. Pán predseda, zhodne to tak, váš výrok o tom, že si poslanci určujú čas je absurdný, bo vy hovoríte, že môžeme rokovať kratšie, ak budú ostatní ticho. Ja by som mal viac zúbenú motiváciu, keďže vidím, ako je program a zajtra nás o 14. hodine čaká pod programu informácie vlády o aktuálnom stave čerpania implementácie štrukturálnych fondov, ktorú takisto táto Národná rada si vyžiadala. Chcem zabezpečiť, aby diskusia, rozpráva a samotná voľba predsedu NKU prebiehala dôstojne a nebola pretrhnutá a trvala možno 4 až 5 dní. Preto bola moja motivácia, ale dávam návrh o tom, aby sme hlasovali o návrhu pána poslanca Lipšica. To znamená, v prípade, že rozpráva neskončí skôr ako do 21. budeme rokovať dnes len do 21. hodiny. Nech sa páči, prezentujeme sa a hlasujeme. Prítomných 135 poslancov za, hlasovalo 115, proti bolo 8, zdržalo sa 10 poslancov, nehlasovali 2.